dostať gól opäť v prvej minúte je naozaj na zamyslenie, kde proste v kabine si niečo povieme, aby sme si dali na tie prvé minúty pozor, aby dobre nastavení ideme do zápasu, jednoducho opäť inkasujeme v prvej minúte, nezachytíme rýchly prechod supera a skončilo to v sieti než v prvej minúte. Tak vytvorili sme si územnú prevahu, aj pokiaľ sme hrali na desiatich, ale super hral pozorne vzadu a vyražal do rýchlych brekov, robilo nám to problémy zachytávať tie nábehy a dlhé lopty za obranu, ale hovorím, vytvorili sme si prevahu, vyrovnali sme a potom prišlo k vylúčeniu hráča supera a naozaj druhý polčas sme chceli aj nejako, prestriedali sme a proste zmenili sme niektoré úlohy hráčov, ale do zakončenia sme sa dostávali sporadicky. Mali sme síce šancu na konci, Vahan mal čistú, ale proste nepremenil to a potrebovali by sme zlomiť takýto zápas, takouto šancou, takýmto gólom, ale jednoducho to neprišlo. Ale nevešame hlavy, ideme ďalej, aj keď hovorím, spokojnosť určite nie je s tým výsledkom, nakoľko sme hrali o jedného viacej a jednoducho sme ten zápas mali zvládnuť aj výsledkom. Dobrý večer. Ja musím vysloviť chlapcom absolutórium, pretože so Žilinou, ktorá naozaj má výborný tím, práce výborné, aj keď momentálne majú troška na sebe takú deku, by som povedal, ale vôbec to nemení nič na tom, že je to výborné a kvalitné družstvo. Vstup do zápasu výborný, áno, excelentný, tam 1-0, mohlo byť 2-0, dobrý vstup do zápasu, ale my rozdávame darčeky, čiže zase darček, úplne zbytočný faul, štandardka a tam nejaké nedorozumenie, ten hráč, čo tam mal byť, tam nebol, jednoducho to by sa nám nemalo stať, Žilina nás potrestala a potom samozrejme vylúčenie zase dosť také naivné. Ale škoda, no, tam sme dneska cítili, že to môže byť aj za 3 body, chceli sme veľmi, ale hovorím, tam nás to pribrzdilo, to vylúčenie, skoro, koľko to bolo, myslím, do 60 minút hrala Žilina v preváhe, čo je veľmi ťažké a musím chlapcov pochváliť za druhý polčas, pretože, ako som povedal, dobrá organizácia hry, dobrá agresivita, veľa toho že nedovolili, aj keď tam mali nejaké náznaky šanci a myslím, že Byčačkian tam mal tú strelu jednu a to isté sme mali my s Ľubičičovou hlavičkou, takže hovorím, musím chlapcov pochváliť, bod je pre nás v tej situácii, čo sa stalo, dobrý a vážime si ho, takže hovorím, s dobrým súperom, s výborným súperom máme bod, aj keď teda boli také okolnosti, aké boli a ideme ďalej. Jani, tak bod proti Seredi berieme, ale asi sa z neho príliš netešíme. Tak nie sa dôvod tešiť, lebo proste potrebujeme 3 body v každom jednom zápase a teraz sme proste boli tomu blízko, ale znova to nevyšlo. Minulý týždeň v 14. sekunde, teraz v 50. Čo sa tam deje, alebo čo sa stalo v tom úvode? Neviem, proste nejako sme znova zaspali a nezachytili sme hráča, ako aj minulý zápas tú odrazenú loptu a už sme to mali v sieti. Po 344 minútach sme našťastie teda ukončili to čakanie na gól po tvojej presnej hlavičke. Moment, ktorý nás zdvihol, ale asi nás mohol nakopnúť ešte viac. Veril som, že nás to nakopne, lebo proste cítil som aj dobrú energiu potom z týmu, že sme sa vrátili do zápasu. Aj potom po tej červenej karte som veril v tomu, že už to konečne zlomíme, ale nevyšlo to. Čo tam teda tomu chýbalo, lebo v tom druhom polčase, neviem, že sme neboli nebezpeční, ale bolo tam málo šanci na gól? Tak čakali sme proste, že to bude takýto obraz, že budeme kombinovať na ich polke, ale musíme to robiť rýchlejšie a myslím si, že v tom krídle si proste nejak viac dovoliť, dať nejaký center popred branu a robiť princípy proste, ako sme robili, keď sa nám darilo a teraz tam dávame centre, keď sú tam vysokí stopery a proste tá šanca dať ten gól je dosť malá. Samozrejme, pri tomto je to častokrát to sebavedomie menšie, ako keby sme veľakrát bojovali sami so sebou. Je to také, že proste nikto to neurobí za nás, že musíme to urobiť my sa musíme z toho sami dostať a my musíme začať dávať tie góly, ale to inak nepôjde, ako keď si nezačneme vytvárať šance. Proste na to musíme pracovať a verím, že to zlomíme. Bodca asi mali teda jasný cieľ znova pred ďalším víkendom proti Zlatým Moravcom doma jediné víťazstvo. Do každého zápasu ideme, že chceme jednoznačne vyhrať, ale
poslednej dobe to nešlo, ale verím, že už proste so zlatými to už nejako zlomíme.